nedaleko od Trenčína bývá pekná Katarína. Nedaleko od Trenčína bývá pekná Katarína. Žiele oči má, to musí byť malá, takú frajerečku ja chcem, čo má meno Katarína. Yeah.
Dámy a páni, ďakujeme veľmi pekne. To bola naša chyba, áno. Zvukár sa nám hrozí. Prepáč, Jožko. To bolo poprvé a naposled. Aspoň dnes teda, dúfam. No to aj ja. Nesľubujem na 100%, ale pokúsim sa to zariadiť. Takže dámy a páni, teda dovolte, aby som aj ja vás pozdravila. Nie síce z pódia, lebo tuto nám je tak trošku lepšie, sme tak bližšie a cítime teda tú energiu a možno aj takéto trošku teplo sála sem k nám, keď sme tak bližšie k vám. Dámy a páni, tak teda ešte raz dovolte, aby sa vám predstavila dýchová hudba Textilanka z Trenčína. Ono je to strašné s týmito chalanmi, lebo ja keď toto poviem, tak oni sa väčšie začnú rehotať a ja jediná neviem na čom. Ale nevadí, už si pomaličky zvykám. Tak ako som predstavila kapelu, samozrejme musím predstaviť aj solistov. Takže dámy a páni, moja kolegynka Dominika Paláková dnes spieva. A máme tu aj mužskú zostavu Tomáš Vaňo. Ľubko Opatovský. A naša kapelníčka Tereska Ďatelinková. Ďakujeme veľmi pekne, chalani, povypínajte si mobily, lebo nám to tu začína väzbiť. A my samozrejme sme sa predstavili tou zmesou, ktorá je od nás, teda od Trenčína, a je to zmes zložená z tých najkrajších, alebo teda najznámejších piesní od nás, od Trenčína, takže trenčianska zmes. No a nebudeme veľa rozprávať, lebo máme málo času, takže ďalší válčik, nech sa páči pre vás, Rinaldino. Thank you.
vzájomná. Keďže ho ešte bavili, my sme to videli. Váš odpustené. Ďakujeme veľmi pekne, áno, je to jedna jedna. Takže už nie sme nič dlžní ani ti nám, ani my tebe, takže je to v poriadku, vybavili sme si to takto, ručne, stručne. Dobre, takže to bolo Rinaldino, ja poviem k tejto piesni ešte toľko, že ju upravil pre textilánku náš tenorista, ktorý si zahral aj solo. Je to Peťo Orsák z Hornej Súče. Dámy a páni, novinka, 2 týždne je majiteľom krčmy na Trnávke, takže keď budete v Hornej Súči na Trnávke, zastavte sa v krčme, Peťo vás veľmi rád obslúži, uvidí. Možno urobí aj festival. Tak. Kto vyše vypije. No a čo bude ďalej teraz nasledovať, musíte mi povedať, lebo... Ladníček. Tak, k ladničku sa traduje jedna taká tiež prúpovitka, teda že je na našom predchádzajúcom CDčku a... Teraz máme takú novinku, že ju spieva jedno z našich detí textilánskych a je to Tomášova dcéra Rebeka, ale dnes sme deti bohužiaľ nemohli zobrať so sebou z akýchkoľvek dôvodov, to už vy nemusíte vedieť, stačí, že to vieme my. A dnes teda Ladníček vám zaspievame my a chcem ešte povedať, že ju venujem Tomášovi a my všetci ju venujeme Tomášovi, lebo dámy a páni, happy birthday sa hovorí po... anglicky, po slovensky sa hovorí všetko najlepšie Tomáško k narodeninám, ktoré bude mať zajtra. Takže Tomášovi k narodeninám, Ladníček. A kľudne si môžeš prísť tretiu slohu zaspívať. 38 vám odkazujem, ale fľašku dal len jednu. Dámy a páni, polka Ladníček. Inštrukcie, že nesmiem toľko veľa rozprávať, čo je teda o mne známe. Takže ideme hneď ďalej. Dali sme si ladníček, trošku sme rozprudili krv a do takých rozprudených žil patrí dobré víno. Dámy a páni, vínečko, nevoda. Thank you.
Keby nebolo prášalo, bolo by mi neužadalo, ale začalo prešati, nechcelo mi dievčatati. Ale začalo prešati, nechcelo mi dievčatati. Ja by som len povedal, všimnite si na tých našich speváčkach po zlatých sukni, že ktorá je ešte slobodná. Tá napravo si stále chytá tú sukňu, viete, taká hamblivá. To je dneska už 15 rokov vydatá, keď už to ani neodfutuje. Však vieme, prečo je tam prieva. Ale tá Dominika musí ešte 2 týždne vydržať, lebo potom sa vydá. Tá mladšia je síce peknejšia, ale tá staršia nám teraz zaspieva peknú pesničku. Ja, pekné sú obidve, len tá jedna je mladšia, tak pardon. Teče voda. Príbeh, ktorý Tereska vyprávala tisíckrát, skrátka pán. Velecký, kde si tam na Majerov, na Záhori. Pesnička je česko-slovenská, texty tiež. Teče voda, Tereska Ďatelinková a Textilanka.